Je piatok 15. októbra, pripravili sme aktuálne správy v slovenskom jazyku. Srbsko má do konca roka uzavretú zmluvu o dodávkach ruského plynu, ktorý stojí $270 za 1000 kubických metrov. Dnes je však na holandskej burze cena takéhoto množstva plynu $1200. Ako bude situácia v Srbsku vyzerať od 1. januára, to sa zatiaľ nevie, vyhlásil prezident Aleksandar Vučić, ktorý plánuje stretnutie s ruským prezidentom 25. októbra. Vladimírom Putinom bude rokovať o ďalšom zásobovaní našej krajiny ruským plynom a riaditeľ Srbia Gasu Dušan Bajatovič po návrate z Ruska potvrdil, že všetko závisí od ruského lídra. Šéf diplomacie Európskej únie Josep Borrell sa počas návštevy Spojených štátov amerických telefonicky rozprával s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom a kosovským premiérom Albinom Kurtim. Vyzval ich, aby pokračovali v bruselských rokovaniach, aby sa pokročilo v dialógu a vyhlo sa situáciám, aké boli nedávno na severe Kosova. Túto informáciu na tlačovej konferencii v Bruseli potvrdil hovorca Európskej únie Peter Stano a uviedol, že všetky snahy Európskej 27-ky sú usmernené k organizácii novej schôdze Belehradu a Prištiny v sídle Európskej únie. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici zatkli muža s iniciálkami DD, rok narodenia 1973, kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedbalosti vo verejnej doprave. Je podozrivý, že dnes ráno okolo 8:30 v Sriemskej Mitrovici v časti Matia Chudi šoféroval kamión určený na vývoz smetia, pričom narazil do 54-ročnej ženy, ktorá vedľa seba tlačila bicykel. Žena na následky zranení zomrela. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Na schôdzi koordinačnej komisie pre inšpekčný dozor dnes rozhodli, že sa kontrola rešpektovania opatrení v boji proti koronavírusu musí zostriť. Práca inšpekčných služieb bude odteraz viac zameraná na obchodné strediská, mestskú dopravu a predajne, ako aj na pohostinské objekty, uvádza sa vo oznámení republikovej vlády. S cieľom podporiť rozvoj inovácií na území Staropazovskej obce, inovatívne Startup Centrum a Regionálna rozvojová agentúra Sriem vypísali verejnú výzvu pre týmy a mladé inovatívne spoločnosti, potenciálnych užívateľov služieb a priestorov inovatívneho Startup Centra a dnes zrealizovali informačný deň určený pre druhú generáciu užívateľov, na ktorom sa zúčastnili žiaci 4. ročníka technickej školy, tiež inovatívne spoločnosti a podnikatelia. Je vítané, aby týmy a spoločnosti rozvíjali inovácie, inovatívne výrobky a procesy v oblasti energetickej účinnosti, obnoviteľných zdrojov energie, integrovaného projektovania, vzdušnej techniky, elektromobility, poľnohospodárstva a vidieckého rozvoja, výroby plastových a kovových výrobkov, IT softverov a aplikácií. Tri najlepšie týmy dostanú ako odmenu notebooky a prvých 7 týmov možnosť využívať priestory a služby Startup Centra. Výzva je otvorená do 21. októbra. Projekt financuje kabinet ministra pre inovácie a technologický rozvoj a realizuje ho obec Stará Pazova a Regionálna rozvojová agentúra Sriem. Všetky informácie sú zverejnené na stránke rrasrem.rs. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica za posledný deň v Starej Pazove bolo zaregistrovaných 57 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v celej obci 553 aktívnych pacientov. A ešte údaje z celého Srbska. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 21 545 ľudí, z nich 6424 malo pozitívne výsledky. Dlhoročná úspešná spolupráca medzi Staropazovským domom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj a Rotary klubom Stará Pazova pokračovala aj dnes ďalšou donáciou. Rotary klub Stará Pazova daroval domu zdravia 3 atomizéry na dezinfekciu priestorov, sanitiek a zamestnancov. Túto pozornosť riaditeľke domu zdravia doktorke Snežane Tabakovičovej doručila predsedníčka Rotary klubu Stará Pazova Helena Ivkovičová. Darované rozprašovače sa budú využívať najmä v Starej a Novej Pazove a vo všetkých sanitkách domu zdravia. V
priebehu tohto týždňa žiaci Staropazovského gymnázia hrali humanitárny turnaj v malom futbale s cieľom vyzbierať prostriedky na liečbu Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý bojuje s leukémiou. Najprv si medzi sebou sily zmeralo všetkých 16 tried podľa ročníkov. Víťazi z každého ročníka potom účinkovali v semifinále a vo finále, kde bola najlepšia trieda 2. D. S ohľadom na to, že Stefan bol žiakom tejto školy, gymnázium Branka Radičeviča účinkovalo vo všetkých akciách pomoci pre neho a tento turnaj iniciovali žiaci so svojimi profesormi telesnej výchovy. Počas všetkých 5 dňoch prišlo aj mnoho fanúšikov, ktorí mohli prispieť svojimi peňažnými prostriedkami, tie sa zbierali aj vo všetkých triedach a hráči so športovým duchom hovoria, že je to najlepší spôsob, ako niekomu môžu pomôcť. Toto je humanitárny turnír pre Stefana. My všetci žiaci z gymnázie hráme za svoje triedy aj za zbieranie peniazy, ktoré sú jemu nepotrebné. Toto je 5. deň a dneska končíme toto, aj pekná manifestácia. Ako vyzerali všetky tieto dni? Bolo tu dosť hráčov, bolo možno aj fanúšikov, ktorí vám fandili, aj tých, ktorí prinášali prostriedky? Áno, bolo aj fanúšikov, plná sála na veky, hráčov na veky je to aj. Toto naozaj je pekná pamiatka za nás všetky. Sú mladí ľudia, majú v sebe mladí ľudia ten duch humanitného, že chcú pomôcť? Áno, všetci ho máme, len ho na čom povzbudiť. A takáto manifestácia ho pobudí aj zodvihne na vyšší nivo. Ľudová knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove pri príležitosti 143. výročia od vzniku tejto inštitúcie pozýva verejnosť na literárny večierok so spisovateľom Ľubivojom Ršumovičom a toto podujatie sa uskutoční v pondelok 18. októbra o 19. hodine na detskom oddelení v knižnici. Červený kríž Stará Pazova zaznamenáva 16. októbra Svetový deň potravy a 17. októbra Medzinárodný deň boja proti hladu. Zaznamenáva to rozdávaním varených jedál pre asi 1000 užívateľov národnej kuchyne a bude sa to realizovať na 11 výdajných miestach v celej staropazovskej obci. Počas minulých dní rozdávali užívateľom broskyne, ktoré darovala Banka potravín Srbska. Počas týchto dní s pravidelnou stravou budú užívateľia dostávať aj mini balíčky, kde je med, cestoviny a mäsové konzervy. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova organizujú ďalšiu z pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi a bude tomu tak v nedeľu 17. októbra. Od 8. hodiny rána do 10:30 svoju humánnosť môžu prísť preukázať Golubinčania do priestorov základnej školy, kde sa bude robiť odber krvi a akcia bude pokračovať od 10:30 do 14. hodiny vo Vojke v priestoroch miestneho spoločenstva. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v treťom kole Superligy Srbska zajtra o 19. hodine budú hosťovať u súperiek v UBE. Pripomíname, že v minulom kole staropazovčanky triumfovali nad družstvom Partizan Soccer Bet. Výsledok bol 3-1 a v doterajších dvoch kolách zatiaľ naše hráčky aj dvakrát zvíťazili. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zajtra o 19. hodine odohrajú zápas ako hostia v Užiciach a budú hrať proti basketbalistom Slobody. V minulom kole naši hráči v hale Park v Starej Pazove zvíťazili a zdolali tým Vršca s výsledkom 76-69. A ešte futbal. V 10. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v sobotu 16. októbra jednota zo Starej Pazovy privíta doma mužstvo Textilca z Odžaku. O Mladinac v Kule odohrá zápas proti mužstvu Hajduk 1912. V nedeľu 17. Fénix 1995 bude hosťovať v Šajkáši, kde si zahrá s Borcom. V 10. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy v sobotu odohrá zápas v Bačkom Jarku proti Mladosti. Dunaj zo Starých Bánoviec v nedeľu na svojom teréne odohrá zápas proti Sloge z Temerína, Podunavac z Belegiša privíta futbalistov Veternika. V 10. kole Sriemskej ligy v sobotu Jadran bude hosťovať v Mačvanskej Mitrovici, v nedeľu Sremac z Vojky odohrá zápas proti Borcom v Martincoch. Všetky tieto zápasy začínajú o 15. hodine.
A čo hovoria meteorológovia, v sobotu oblačno, teploty od 4 do 12 stupňov a mierny vietor zo severozápadu. V nedeľu o pár stupienkov teplejšie, od 2 do 16, bude polooblačno, pričom prevládať budú slnečné intervaly. Slabý vietor s premenlivým smerom. A v záverečnej bodke budeme ešte gratulovať meninovým oslávencom. Dnes je v meninovom kalendári meno Terézia, zajtra Gál a Vladimíra a v nedeľu oslavujú Božej a Ignác. Menovaným všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.